500. Bez toho, aby som niečo ztratil. Dovidia, keby tam ostali sedieť, za službo smrti. Čo sa človek natrápi, kým ho všetko príde? Á, kamaráti moji milení, ja sa na vás nehnevám. No na robotu sa hnevám. Tu ma ľudia robiť kadejaké slovárske výkazy, tabulky, hlásenia. No a na vedeckú prácu neostáva čas. Riaditeľ ma nenávidí. Ešte aj fajčinu zakázal. Bože, veď vládu, olej. Ty prosím, tak toto je tá izba súdruh riaditeľa. No to nemyslíš vážne. Ty ho chceš sa do takéhoto bordelu. však si povedal, že nechce byť na očiach. Súdruh predseda, gratulujem vám v tej televízii, že ste povedali, to nie je kravín, ale hotel pre kravín. Vymysl. A teraz ste prišli za mňa. Ale vloci, veď to je maličkosť. Keď predseda DRZ navštíví obyčajného krvniča v nemocnici, to je veľká vec. A ja som vám neveril. Len vy ste povedali, u nás je Boh všetko. Nič sme nepostavili, ale oslava bola. A ešte aj prémie sme dostali. Súdruh predseda, po úpisách odteraz pôjde s vami aj do pekla. Ale, ďakujem, vloci. Vaj nie ste chori. Ale kdeže, ešte tam ja to si tvrdne a tvrdne. No, ale keby si tu mal nejaké problémy, obráca na súdruha riaditeľa. To je to, predseda. Televízor má v posteli myš. Čo? Televízor. Lakatov televízor. Modernejšie meno ako Dežov alebo Ringo. Keď mi ho otec dával, hlásil sa k vedecko-technickej revolúcii. Tak to vy ste videli tú myš. Súdruhovia, pán, prísahám na zdravie vlastní kedny, že som myš nevidel nikdy v živote. A kto kričal, ten bežal, mali by sme sa sťažovať. A už ste videli cigána, ktorý by sa sťažoval, keď mu je dobre. Prísahám na zdravie vlastní kedny, že som myš nikdy nevidel a som tu všetkým spokojný. Pred tvojim predsedom môžeš hovoriť pravdu, cigán. Počuj, a ktože si ty? Ja? Áno, cigán. Ó, tak počuj, súdruh cigán. Vy ste vidíš, čo sa deje okolo vás. Nikdy sa nezverí s ľuďmi, čo prpú poza chrbát. Ale keď treba vysloviť pravdu, zalezú ako vož pod krátku. Odteraz. Ak si videl myš, tak si videl myš. Zakrývanie tejto skutočnosti je spoločensky nebezpečné. Za toho súdruh predseda. Aj steny sú plesknuté. Na zemi šváby. Okno špinavé. Hoj! Kto spáva na tejto posteli? Ja. Tak potom tá myš bola asi biela. No tak vidíš, Lajoš, kritizovať všetkých súdruhov, to by vedeli, ale vysporiadať sa s vlastným alkoholizmom, no to ani osobná. Ja nie som nejaký Lajoš, ale súdruh riaditeľ. Tak čo sa vám tu vlastne nepáči? Všetko. Bože, Sa nám tu páči. to práve zlato. My sme proste nič nekritizovali, my sme len žartovali, keď tu súdruh hovoril o pravde a odstránali nedostatkov. Ale keď môj predseda povedal, že je tu bordel, tak je tu bordel. Povedal som a basta, jo. A tuto Lajoš, realizuješ opatrenia, aby sa to už viacej neopakovalo. Sestrička, preložím všetkých troch najjednejších. Áno. No tak, šup, mladenci, ideme do prestavby. Na čo prestavba? Veď my sme spokojní. Súdruh, neotvárajú tie dvere. Veď k nešťastiu. A čo tam máte, flašu alebo celý bar? Súdruh, riaditeľ, poďte, poviem vám doktorský tip. No, počúvam. Pohádal sa jednoruchý Číčo s jednorukým Lakatošom. Potom ten jednoruký tresol toho jednoho potom zdravom oku. A ten mu na to, oca tvojho dá
Jeho trápi. A vodu zaječať, ja ich varoval, že bude nešťastný. Toto vlastne urobil. Rezervoár o vertikálnom ťahu gravitačným smerom radikálne stratí výšku, energiu sa skráti o 56 cm na pogia, teda rezervoár insultuje človeka vyššieho ako 152 cm. Nerozumiem ani slovo. Ja im to preložím. Keď sa tam tu vyserú a potiahnu šnúrku, aby to zvládli, musia rýchlo odskočiť, aby ich tá debla na vodu neuvalila po hlave. Modro, do večera to je všetko opravené. Netreba. My už vieme, že musíme potiahnuť a rýchlo odskočiť. No to je technologický lapsus. Pán Klása povedal, že je to vec jednoduchá a logická. No večera tu budú nové dvere. Nemáme. To je váš problém. Dáte sem čarnenia aj z vašej kancelárie. A to bude zase čo? No to postel. Havrska. Zdravotníctvu majú zadarmo a ešte by chceli postiel s baldachínom. Súdruh šéf, ja by som dnesko vrzgania a padania nebol ani zaspať. Tak najčastej vrzgajú ešte viacej, tak čo máme? To sú ale otrasy, príšerné otrasy. Už darov roky žiadame, aby tú diaľnicu zrušili okolo nášho špitála. Poriešim, realizujem, to sa takto nedá. Kristus, šát, mládenci, veď to tu musíme troška upratať, tak poďme. Ale kdeže má byť? Upratať? A čo? Bude štátny sviatok? A nehovoril Peckin, že bude amnestia. Nebude. Súdruh predseda, ešte raz ďakujem a gratulujem tej televízii. Tak ideme voci, šup to predstavby. No tak, amnestie sa mu zažiadalo. Ešte čo by nie? Nemusel si na nás tak tvrdo. Veď všetci vieme, že u nás nič nefunguje. Ale čo keby sme to aj povedali? Mohli by sa nás pýtať. A ty súdru, čo si robil doteraz? Taká je doba. Kto vie, či si niekto niečo nezmyslí, niekoho neodvolá, a dokonca aj okreslá môžu zrušiť. A z toho plinie ponaučenie, netreba dráždiť vrchnosť kritikov. Ale treba. Keď zakážem kritiku, no ako sa ja pozriem, čo majú tí sviňari proti mne? Po kritike ich pochválim a potom majú po prdeli. Majočko, tak tie nové postele sme dali na chirurgiu. Vyvážili sme jedno vymenili. Veď keď sa niekto k nám na chirurgiu dostane, tak bude jedno, či leží na posteli alebo na dole. Ale pre vás nie som nejaký lajoč. Už mi dali na polovačke si mi povedal, Pišta, hovor mi lajoč. Nikdy. Pre vás som súdruh riaditeľ. Ručina, toto zase čo je? Už oné, Ize. Aké Ize? No Ize som nám zabudol. Tak dosť, izba je závetný, a náš host je tu za pár hodín. Tie harabúrky odprátáš. Pre múzeum som dal opraviť postiel Márie Terezy. Ale postiel Márie Terezy do izby pre pacientov. Tomáčko, Pančo, pacienti nie sú ľudia, alebo čo? A vy maľovať, nie? Ale súdruh primári, neviete, že sme malovali pred 3 mesiacmi? Ale pánu správcovi sa v sklade vyparila farba. No sme napísali, že sme už vymaľovali. No, dobre, aby si nepovedal, že som svinia. Steny zrealizujú kapetári svojej pridruženej výroby. A Márii Terezy dáte aj nejaké to zariadeníčko. Keď ide o reprezentáciu, neviem všetkých. Rusina, ale ak to do večera neodpracete, tak potom ja vás vyhodím odtiaľ.
stačí jeden odroňov vypínač a pacient je zdravý. Keby sa ošieral, alebo mal frajerku, tak by som ho vyšmaril, ale... Videl už niekto, že by u nás niekoho vyhodil len tak z 12. gospodia? Najlepšie by bolo, keby ten súdruh z obrazu videl, akú máme luxusnú túto nemocničnú izbu. Dnes večer by bol zaiste spokojný, pretože nastavíme si jeho brata. Uvidíš, že Matsonovi ľudia urobia tu na zázrak. Prosím ťa, sú to podvodníci, zarábajú na kolotočoch videohrách, namiesto toho, aby pestovali zemiaky, mrkvu alebo chovali svine. Mám informáciu, že Matsoň do zajtra padne. Ale ja bez Matsoňa to ich neprestaviam. Ja som ťa varoval. Niekto si neudol. Čo by pánu na môj padenie na hlavu sa volať?
Juko. Teraz to napijú. Nemáme? Vyrazíme klin klinom. Fuj. Ešte aj tam, kde nebolo treba. Miláči, aj to najväčšie porno by sa červenalo pri tom, čo si vystrajal tejto noci. Ja v mojom veku. Viktor Igo bol v tomto smere aktívny ešte v 80-ke. Ďakujem. Jeden ďalej mi stačí. Vidím, Miláči. Praješ si ešte niečo? Otvoriť pivo. To je maličko. Voja, Ale to si ponúka nohy neumýval. Chcete dôkaz? je skomiť svoje vášne. Dúfam, že viete, ako hryzie kôň. No a ste zubami, miláčik. Vôbec nie. Takto! Au, Nemočil Viktor Igo skúsiť zájmu 80. a vy si myslíte, že môžete všetko? Môžu ma počuť. Nech počujú. Ja ťa vás prostá. Ako som si len mohla myslieť, že si pomôžem, keď vám vletiem do postele. Ujdite odtiaľto. Už sa nemôžu dočkať, keď
a všetci vlezú do zadku. To bude nejaký omyl, nie? Posilnárie Terézy je v nemocnici. To je omyl. Aby váš súdruh brat videl, ako sa tu o vás stará. Môj brat? Tento tu. V televízii ukazovali, že je v susednom okrese. Iste neovidie ťažko chorého bračeka. Mopasan, neprevadí vás. Ak sa chcete správať ku mne ako ku prostitútke, prosím, som tu na objednávku, ale týrať sa nedá. Moment! Mopasan, ja vám pomôžem. Vsúďte ma do vlasa a potom budete vykrikovať, že som špinavá. Prisahám, že vás očistím. Vytier mi obzor. Moment! Tvárte sa, že si čo si čítate. Sme nesmierne radi, že ste si našli cestu k nám. No tak na zdravie, moja buka hovoril, choď do domu, choď do domu. Žijeme v dome veľkých predmiest. Ale čo tam? Ja mám radšej krátke reči a dlhé klobásy. Na zdravie. A na nás to dovolte vám kultúrnu vložku. Pozor, zavolaj básnika. Náš popredný pokrokový básnik realizuje báseň o našich slávnych vojníckých praví. Druhý program. V našom okrese v Kádoch otázka. Sme volili už dávne mimovoľský celkom očistne výškup.
ale už dávno som sa sám nepotiešil. Ďakujem. Chcel by som iba poprosiť... No dobre, ďakujem aj. Ďakujem aj ja. Sestrička, vyprevate básnika. To bol náš najlepší umelec. A ja som myslel, že komik... No a čo, komik nie je umelec? No žijeme si tu na ako veľká rodina, sa riaznení v duši. Ale keď popasám, len veľké umenie podporuje trávenie. Manželka pána Matoňa. Ó, koľadné, som rada, že vás poznávam. Tá podoba, váš vodeno sa poznám celky. Verím, že sa vám to nás páči. A zajtra, ak dovolíte, máme takú menšiu rodinnú slávu. Ale ja som modrovod, správca nemocnice. Čože? Prvý na konci, ale prídem rád. Zavoluje jo? Kde si na mne? Máte nás predstaviť? Kde jo? Jojko, zvieka. Nelegálne a nepostavili niečo legálne. Keď hore nezaujíma, za aký pondelok musíme my tu dolu pracovať. Ani nedušia, že ak chceme postaviť niečo legálne, musíme urobiť aspoň 4 nelegálne. Keď sa dozviete, ako brata tu máte, tak sa zlietnú na vás ako muchy mesiaci. Emil, nepíšte. Bol to náš nápad, preto dúfam, že budeme prví. Veďte naše družstvo vážili do tejto akcie investovalo najviac. Však, Ervin. Nuž a istá, hoj. Video a farebný televízor, to je nič. Vymeníte na hajse, lebo za 2 minúty vymení na teba. Ale si hlavy, nedajde žiadnu punktúra. A s týmito ihličkami už v Číne prevádzajú aj operáciu. Ďakujem, už mi je dobre. Jo, no tak šup, ihličky netreba. Lajoško, ty nesmieš zabudnúť, ako naši Japovia spolu bojovali. Plete pri pleci, Lajoš, no veď to bola naša krv. Lajoško, tvojim apom bojovali. A vy, slečna, máte u mňa furt čierny bod. Súdruh predseda. A víte, ako hryzie kôň? No to neviem. Takto. Au! Ja ti jednu takú zapiem. No to si dovolí do slova. Predsedu, ja hej. No čo, ten tip som naučil slečnú ja. Au, ti zhora. Hej, povedzte mi ho ešte raz. Viete, ako hryzie kôň? Joj, viem. Tak potom nič. No a akože nič. Veď ti zhora, si chcem predsa zapamätať. No hej, ale to sa dozviete len, keď poviete, že neviete. Aha, už tak neviem. Joj, to je dobré, no. Vôbec neviem, čo je na tomto smiešne. No čo je na to smiešné? Ako potom koňovi, a je moja svokra. Ale slečna, nejdete. Dohodlite sa až do rána, inakšie máš furt černý bod. A nerob fóry. Veď keby som bol ja ženská, tak sú všetci muži pri mne natvrdo a berú sa prsťom. Vyprevadím ma. Predseda mi povedal, že sloboda je poznaním nevyhnutného. No on nečapať. Ja sa vyspím aj kresle. Kráľovské gesto. Ale len na kráľovskej posteli. Ja som si zvykol už aj na hostnice 4. cenovej skupiny. To ste šky. Len škoda, že tam nechodia aj ostatní králi. Nemusia. Majú tam svojich ľudí.
tak povedzte niečo, čo vravia ženy, keď aj veľmi zbehto. Na to netreba slova. Žena sa v svojej láske privynie. No a keď tak neurobí? Tak potom by ma chlap radšej odísť. Jo, jak to jednej takej povedal, milovaná, niektoré kvety sú krásne len preto, že sa im pojíme dotknú. Aby ste ich potom mohli otrhnúť. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Nie. Ale ja mu zahlásim, že ma rušíte pri intimnom živote. Áno. A je, veľké chovačku? Aký to bol postený? Rýchly ako diabol. A čo ja? Aká som bola ja? Ťažká ako krava. To je môj pes. Keď sa na niekoho lepšie pozriem, stratí hlavu a vrazí do kandelára. Ja som poznal jednu žensku. No, sa tuším, Oplančákova. Tá, keď vošla do miestnosti, tak sa z ničoho mi začal pohybať. No, robí to, a vychrútali sa žiarovky. Ja som už taká peková baba. Všetko, čo urobí, sa obráti proti mne. Poradte mi, čo mám s tým robiť. Ale nič ty stavte oči a nepozerajte tam. Neviem, čo mám s tým pekom robiť. Hovorím vám, že si nie? Kde je to svetlo? Moci, to vás neposlal predseda. Ja som si pomenil dieru. Aj ja vám ukážem dieru. Ale ste mi priniešali krmivo. Bola som tam spolu s vami. Ja sa už na to nepamätám. A keď sa u nás porobí svísko, tak sa nikto na nič nepamätá. Keď sa kladie, tak nikto nič nevidí. Ale Blanka, počkajte. Ja s tým naozaj nemám nič. Moc? Ja. Čakaj, nie. Pre jednu infelickú babu chcete zabiť človeka? A vôbec, bez aj za tej kravy dokopy nič nestalo. Viete, že oni mi nepustili vašu dovať? To je už len trest, keď niekto nemusí chodiť do školy. Ja by som išiel, keď sme si len do zákona schovali našu gumu, aby nám ju doktori nevyzačkali. Aha. Ale moci, veď len to. Liaž je tu dosť? Tá šialená zootechnička skoro nás pripravila o prémie. Prečo nám musel požičať kravy do susedného družstva, aby sme lepšie vyzerali v televízii, a ona potom vykrikovala na schôdzi, že to poď. Mala to radšej niekam napísať. Obvinili ju, že nebola priniesť ani krmiva. A bola? Len tak. Ako sa to Medzi nami
je. No tak povedzte, a ako je s vaším súhlasom? Stoj tam! Pasu! Elevý robo! Nepojete na ktorého máte tú krásnu lašku! Ale môžete nebláznite! Poviete, ak dve flašky, ale ja som tu nebol. Čo nebol? Veď je to váš milovaný predseda. Ale sa už nevážam. Prepáčte, že rušíme, ale šli sme tak náhodou okolo. Nuž, a vidíme, že sa tu svieti. To je čo? Moja žena. Ale to je trošku pritvrdenie vás, pán. Akože? Veď sme ju doma chovali. Matoňová, treba by som vás kúpala na zajtrajšie narodeniny. V našich kruhoch máme vo zvyku podívať lepších hostí, šagerných. Áno, a vy máte zajtra narodeniny. Ale ja nie, to on. No, tak si vypí, no. Toto je zajec. Zajtra. Ale bude to slivovica. V našich kruhoch sa hovorí, že hodí o zem aj strop. No to tam máte nejaké slabé kruhy. U nás hore, tam sa bije tak. Nadýchnuť, zatvoriť oči, prekotiť to do seba a vydýchnuť. Tak vás tam nadýchnuť, zatvoriť oči, prekotiť to do seba a vydýchnuť. No, bohužiaľ, už sa našli aj biele prady. Ale nech sa páči, aj vy si stanite. Ja to teraz potýkajte. Na to vás predy. Mačon! Elevý Mirobo! Ale neboj sa! Mirobo je aj stúlaný k bazému. No a bude tam aj ten predseda? Á, ne! Joj, to je skvelý chlap. Ale len tak medzi nami je Trudo. A jeho správca, Odroj, joj, to je ozemný. Sám dnes vykrikoval, že keby bola svetová výstava trkvasov, tak nám Odroj získa všetky zlaté. No ale počkej povie, že otcovia spolu bojovali. A preto tu trpíte podvody z obrazu. Realizuje ich doma s manželkou a potom si mazanice predáva ako originály starých majstrov. Dobrý večer. Ja som Odron, správca nemocnice Skladníci na Kopci. Prepáčte, nevedel som, že máte návštevu. A to nevadí. To je príprava na Elvírovej narodeniny. Na zdravie. Na zdravie. Na sex. V našich kruhoch sa pije so zatvorenými očami. Nadýchnuť, zatvoriť oči, prekotiť to do seba a vydýchnuť. Pán Odro, potýkajte sa, ale tak, ako sa týka hore. Zabijem! Neblázni, zabijem! Veď tak sa týka hore, ty! Áno, to je čo? No, to je maličko z mojej súkromnej zbierky. Originál starého majstra. Aby ste nezabudli na jedného dobrého človeka. To originál. Lenže o ďalší podvod, akými tu za štátne peniaze prechnáva celý špitál. Pacienti sa tu uzdravujú rýchlo, len preto, že sa na tie mazanice nemôžu dívať. No, nech to už chcel. Určite nemôže spávať, lebo nevie, o čom sa my tu takto rozprávame. Keby prišiel knecht, keď by začal ohovárať direktora susedného špitála ušatého. Už na ňo napísal 4 anonimy. Jemu pasár. No a to je ešte bol 4. No veď už mu mal písať. No, veď ten pondiatý druhok nie je schopný napísať ani jeden list. Trošku som mu s tým pomohol, ale vo vnútri s tým rozhodne nesúhlasím. Tak na zdravie. Takto pijete u nás hore všetci. Mne to už uzrelo do hlavy a tebe nič. Touto technikou môžem vypiť celý Dunaj. Ozaj, preto. A keby sa tu nás zastavil tvoj brat, neprišiel by na moje narodeniny. Ono, ja
nemám žranicu alebo piatiku. Možno nikdy nepovenie. Tak je dobre. Predy si to ešte rozožral aj s kosťou. Mutačie košty ale dostihujú. Preto neomôžu Richtovej, lebo tam nežral ani iné. Myslí si, že je Marilyn Monroe, obliekaná ako bubekáčka, ale sprostá ako bačkora. Nechci mu dobrá len preto, aby tu z jej rodinu urobil kariéru. Naučili ju jednu vetu ako obrela do nekonečna ako papagaj. Čo by sme náhodou okolo tak vás prišli na vždy? Juzinka, to tak zážeľa ma stavili. Predi, to je moja najlepšia priateľka. Manželka súdruhateľská architekta. To je tá, čo sa tak perfektne oblieka a stále šutruje. Ako vo všetkom, aj makrobioniky sa nájdú extrémisti, dogmatici a veru aj nechápavci. My s manželom sme si povedali, že Krist bude slúžiť nám a nie my by tu. Aj profesor Ichikawa povedal... Išizuka, drobče! Prepáčte, manželka je rozpuštená na chodne, videla krv. Drahý priateľ nášho mesta, vítame vás po našom chlebomasolom. Pardon, to bolo do porušenia. Drahý priateľ, vítajte. Dovoľte, aby som vás oboznámil s prostredím, v ktorom ste sa ocitli. Na tejto posteli spávala Mária Terézia. Úsmiu som odpakoria. Chudierka. Aká chudierka? Poriadna pachyňa to bola. A nemala dva vetráky, zožere papuč. Ale prosím ťa, nesláš mi do rečí. Na tejto posteli spávala Mária Terézia. A obráva sa, že práve na nej zjedla mladého grofa Andrášho, keď nemal ani 16. Aj toho 16-ročka som odpakoria. Nechápte, prečo sa prosil, aby som si pripravil novú slávnosť túrej. No, radšej by ste si dvaja mohli potýkať. Lajoš, alebo lajčí. No tak, hlavná vec, na zdravie. Ja to vpred. Na zdravie. Začnite nastaviť je to zatvoriť oča. Nadýchnuť, zatvoriť oči, prekotiť. Ale Ježiš, takto sa chlapám našich kruhom. No a ty čo čakáš? Veď prekoď to, máš strachu a poď nech si znaleje. Predi, keď ty sa na brata čaľavne podobáš. Ako by si mu z nosa vypadol. Ozaj, Freddy, a čo má ten tvoj brat rád? Staré šprane alebo mladé baby? No správne, milostivá. Je to môj ešte chlapcisko, šli sme s bratom najkrajšie do párskej záhrady. Ja som sa nebál, tak som previezol proces. A brat sa bál, tak mi previezol proces. A potom, keď som ja zakričal, to znamenalo, že ja idem hodiť. A brat zakričal, to znamenalo, že je pripravený chytiť. A ja hodil a brat chytil do účku. Krajavne, a čo ďalej? No potom pribehol pán farár a nakopal môjho brata do zakrču. To bolo všetko, aj makrobioniky. Ja viem, nájdu sa extrémisti, dogmatici, flegmatici. No, ale môj brat po nakovaní do zadku začal byť ateistom. No, ja som nejaký čas ostal pod vplyvom náboženských ľudov, lebo ma pán farár nevládali do toho. Ale, ráva, bratom to nechci, musí byť ľudu tak.
berie úplatky, posláca na riadenie orgáňa, vychádzuje falošné údaje. A ktorí korupčníci tvrdia, že vraj u neho všetko perfektne funguje. Počuj, Freddy, a nezdá sa ti čudne, keď u nás niečo funguje? Ty vieš čo, starec? Mne sa to zdá dokonca nebezpečné. A čo? Veď poriadok potrebujú len také menej talentované národy. Takí šikmovky, Japonci by bez poriadku nevydržali ani minútu. Ale naši nie. Veď ten zvládne chaos na celý život. Ty, ale teraz si zaspievaš tu. Čo má môj brat najradšej? Zaspievame, Eriku zaspievame. Povieš? Stávajte!
do série. Tak, to zajtra žení. Papuča sa naučil, ani mu to dlho netrvalo. Jej! Starec, už môžeš vylieť. A nemusíš nič hovoriť, to dievča pustia do školy. A prečo by som nehovoril? Keď kráva nasypeš močoviny do žrádla, tak lepšie priberajú. Ale keď dobre nepremiešaš, tak sa zdujú až do. Ale hovorila, že primiešaní bola. Bola. Ale nebola. Keď sme tam nasypali ešte druhú dávku. No, pasán, to je teda pekné svinstvo. Aha! No, pasán. Poď. Hneď som vedel, že sme sa niekde videli. Ja som Ježo moc. Nepamätáš sa, keď si nás ogabal v kričme u Muharu? Vy ste ma asi s niekým milíte, alebo čo? Neviem. Boh ma chcem poslal, aby som chytil tohoto lokra. Ale no, prečajte. Sestrička, toho pána som nikdy nevidel. Volajte policiu. Nech vychlopí ako u Muharu ogabal mamuka. Svišťák či vykotí. Stoj! Môžete ich prečo pijete tvrdé? Nebo znižuje sa. Stačte poriadne. Viete, kto je táto súdruha? Volajú ho von. Zavolajte prosím súdruha riaditeľa. Ale viete, kto je toto? Nejaký papaláš, čo má všetko zadarmo. No tak, na mňa kýdať môžete, ale na brata nedovolím. Na nikoho sa nešiel sťažovať. Ani na policajtov, keď mu načapali pozrená, ako im naháňa ľudí autom po pešej zóne. Ale môžu dať darebákov, ktorí odprávia kravy, len aby dostali prémie. To je spí. Ale porušili ste nemocničný poriadok, ja to musím ísť zahlásiť pri národ. No ale sestričko, počkajte. Veď ani môj brat nedovolil skýnuť hlavy, keď sa človek trošku pomýlil, no. Ďakujem vám. Za málo moci. No. Ale no. Len pekne hodne, kade ste prišli. A naozaj sa nenehajte na mňa za toho koňa. Ak vás pustia, môžete nás navštíviť. Žena bude rada. Ale... Ty, počkaj, chôň. No, a vy čo? Vy ste sa hádali nezbláznili. Kým ste tu zodpovedám riaditeľovi Házia. No a keby sme vymenili riaditeľa? Riaditeľ ako riaditeľ. Tie šerve musím vynášať ja. No a teraz musíte pekne odýchnuť, lebo zajtra vám príde súdruh brať. No. Ale sestrička, počkajte. Ďakujem vám. Ale keď je od vás vysoko postavených úplatky neberieme. Bože môj, čo som ti urobil, že si na mňa zošla ešte väčších sviniarov, ako som sám. Veď rád by som im slúbil zdravé byty v tehlových stavbách. Alebo devizový prístup na 10 rokov. Ale to už dávno majú. Problémy obyčajných smrteľníkov ich netrápia. Čiže jeden cent, maličko, vyznamenanie za to, čo doba bral. Alebo druhý, zlikvidovať kolegu. Je nie, Bože, toto nie je miesto pre mňa. Ja radšej padám. Ja som hovoril, pravda nemusíte stvrdý vína pocit. Nepotrebujete ničo. Bože môj. Veď keď si mi doteraz nepomohol, tak mi pomôž. Aspoň účte. Nebuď moje kruhy, ty kosty, nejdete
mačo. A čo chcete takovou odkraglovať vyznamenaní? Odkraglovať? To je to najkrajšie slovo. Ledvoj grada, povedal kamarát a neostalo z neho nič. No ale vy ste si ublíži. To je rakičské teličko. Už nemá žiadnu ženu. Peňa, chcete spáchať samovraždu? Kde sa najlepšie páchajú kurvu svojich najbližších. Veď vidia, komu ubližovali. Chodte s tým domov. Nemám domov. Odkedy by z neho odletela moja entropická želička, holubička. No šajkou kalvarí, tela žiadny domov. No veď, vy ste vlastne šťastný človek. Zaujem, poživom už nemá žiadnu cenu. A čo sa sprostí zomrie? Dajte to sa, Dajte to tu. Otvorte! Otvorte! Nikto ma nemá rád. Poď môj entropickú ženičku, holubičku. Neuvidíte na stráni. Iba kde kto vydal moje verši. To je malinko, len ich prineste. Tu sú. Niečo vám zarecituje. Bol len jeden žurok. Mal čest, meč, tvrdenie a štýl. Za dobré veci šiel sa byť. Začal však trčať z davu. Ufikli sme mu hlavu. Od tých čias každý z nás povie, keď vyjde čas, že poraz jeden ďuro. A čo vám z toho trulo? Za čo? Vydajú mi to? Určite. Zariadiť, aby vám vyšli také kožené väzby. Viete, vy ste vlastne náš homik. Keď dostanem peniaze, moja entropická ženička sa opäť vráti ku mne. Nehnevajte sa, ale ja im to musím ísť povedať. No, ten granát si perte so sebou. Ale aký granát? Veď to je dynamo bicykla, šanika zaujímavého. Aha, tak vy ste mu mali bez pomsty, čo? Ale do opravy mu ho nesiem, aby nemusel za mojou ženou poďme chodiť.
Páči. Iba tak. No, dobrú chuť. A Hemendej za pivo, toto jedia všetci pacienti. Všetci do jedného. No, tak napapkajte sa dobrú chuť. No. To vás nepustil. Ale povedala som im, že ste mi práve telefonovali, aby som i hneď prišla. Telefon tu nie je. Keď ti vrchnosť praje, možno telefonovať aj bez telefónu. Ďakujem. Ja ďakujem vám. Predseda mi podpísal prihlášku do školy. Ešte stihnem prijímacie skúšky. Ale neponáhľajte sa. Váš brat je už v meste. Ale nie tam, kde ho chceli mať oni. Stačilo preložiť jednu značku na ceste, ale ho ekipáž pretrčala rovno s Marceňovú kravu. Vy prevadí vás, hej? Vy ho nepočkáte? Nie, podajte mi košel. Prečo? Kráva. Nikdy nezabudnem na svoj hryziesku. Aj by som zahrešila, keby som vedela. Ale hrešiť môžu len svätí. Môžem vám hovoriť takto? O ničom neprosila a zariadil si všetko. Ešte sa smutí. Neviem, čaká, neviem. Ale neviem, kde mám papuče. Nájdem mu. Aha. Aj druhú? Nedu. A čo sa rehonteš? Nesmejem sa na tebe. Toto všetko je smiešné. Celá izba, posteľ z múzea a farebný televízor, ktorý si ani nezapol. A najsmiešnejšie strachy na predsedovi Paru. Ako by sa mi to mohli dozvedieť? Dobre, vieš, na kráľovskom dvore vieme ešte. Škoda, že nechodíte viacej medzi podami. Aha, teraz tam pôjdeme spolu. Poď. A môj. Ja som hodol. Stráca, nemocnice, je pína. Ale niekedy neviem. Poď mi pomôcť. Tačko, ale ja som sa aj chcela stretnú svojho brata. Vieš, či je taký ako ty? A koľa, stále na bod. Daj tam nie chodí. Veď on zmizol. Ako zmizol? Veď pred chvíľkou sme spolu debatovali. Sa nemohol len tak vypariť. Ale halo. Tiško, nič nepočuje. Ale ja hovorím. Tiško, nič nepočuje. Nevidí sa, veď ja som
Nie. Ja ti to ukážem. Takto. Pán má všetko super jeden malý vtip. Vtip? Veď som videl všetkých svetých. No a čo som mal robiť ja? Hej, Freddy realizoval za mne. A ja som sa ráno nasmiala. Moja mama ešte neskrýva. Tak ako priatelia? Všetko sa realizuje podľa plánu. Freddy nám desí odbeh. No? Voláte mi. A keby som vám tak sunuk riaditeľ od dneska hovoril, Lajoš. No, tá pička. Je primitívne, otec. Som Lajoš pre teba. Výborné. Ale ponosenie. Sa zvláštne. Ale vyštav je senzačný konský vtip. Hora! No povedz ho ty. Ale víš, a ty budeš náležiť. No, je to. Súdruh riaditeľ. Lajči. A či viete, ako hryzie kôň? No a to je čo zase? Opa sám toto. Lajočku, na ty nesmie zabudnúť. Nepamätáš si, ako to bolo. V nedeľu sme sa chystali do kostola a naši ambovia mleli na stole brezle. A my takí maličkí sme sedeli pod stolom a hádali sme sa, ktorému z našich ambov jakej smrdia nohy. Lajočko, Ja ťa zadrhnem! Ja ťa zadrhnem! Ty neblázni. Ja som naletel. Moja žena naletela. Už a čo si ty výnimka? Veď to máme Freddyho Štrombolca. Od Freddyho Štrombolciho! Narodili všetko, aj makrobiómy, keď sa nájdu. Ale tak si prestaňte. Myslím, že by sme si radšej mali preskúšať aj uvítací ceremoniál a najmä ten zbor. No, Urobíme všetko, aj pesnička sa nájdu. Netreb! Vyťahni papier a spievať. Poďme. A ty diriguj. áno. Mama, slova. Ja mám slova. Ona má slova. Rozpíška, bude rozpíška, bude rozpíška. Ani? Všetko je na pivo, len vtedy sú na ver. Aj vtedy je na pivu, všetko je na pivu. No a čo nediriguješ? Nehnevajte sa na mňa, ale formulácia na figu sa mi nezdá byť celkom Mombasa. Mombasa neoplatná. Je to jeho najobľúbenejšia piesň. Včera bola. A čo keď zajtra nebude, ha? Keď Freddy povedal, že bola, tak musí byť. Ty prosím ťa, diriguj. Kritik
No, keď som chcel povedať 4 pásniké slova, pristrčali tam ako diabli, naši neprajníci okresu. No, ty hovedo! Ja hovedo! Ty hovedo! Ja hovedo! Ale kým je tu Freddy, tak je nič strašené. Aha, tam je Freddy! Vyhlasujeme celoštátne pátranie po 38-ročnom Alfredovi Štrombócimu. Menovaný sa v mieste bydliska nezdržuje, nikde nepracuje. Naposledy bol videný v protialkoholickej liečebni, odkiaľ ušiel. S obľubou navštevuje pohostinské zariadenia nižších cenových skupín, kde vystupuje pod prezývkou Kôň. Má vo zvyku vydávať sa za príbuzného vysoko postavených osôb. Z toho titulu zneužíva dôverčivejších občanov a sľubuje im sprostredkovanie rôznych služieb. Prokurátor vydal príkaz na jeho zadržanie a odovzdanie do väzby. Tvoj muž prechovával v nemocnici nebezpečného delikventa. Nech nedokážu. A toto je čo? Tu sú dôkazy. Videl už niekto takúto izbu v nemocnici. Ale to bol svoj nápad, veď si mu aj vášku nanútil. Tu! Nič som nedal. On mi ju vytrhol z ruky. Ja mu neverúš! Ja som práve, že sa na to nepotovala! Ale niektorí ste vedeli! Odrodníctvo, hovedníctvo. Tu je vtedy poplatá. Popasán, to slovo už nechcevali počuť. Zajuško, na ňuky zapnul ako naši obdobia, mali kostole, prezle. Po stole? Na stole! Keď za 2 hodiny nedáš to isté do pôvodného stavu, tak potom ja teba pomerem na vrece. Som informovaný. Romolci zmizol. Marcoňa odvolajú. A potom prídete na rad aj vy. Ty som upozorňoval na neporiadky. Urobím všetko preto, aby ozdravovací proces v našej nemocnici nezaspal. Ticho! Tam sú pacienti, nech počujú. Saša sa preliala. Škoda. Lebo potom by sme sa museli spýtať pána televízora, koľko vám zaplatil za to, aby sa mohol u nás liečiť, len aby nešiel do basy, kým nepríde toto. Amnestia. Ticho! Sú tam pacienti. Nech počujú, Saša sa preliala. Veď ja som to nemyslel zle. Všade sa všetko hýbe. Hovorí sa o zmene myslenia. Niečo predsa musíme urobiť aj my. Čaká, keď človek čaká, neurobí chybu. Prečkali sme Turkov, Nemcov. Prečkáme aj zmenu myslenia. Ťažké doby prejde. A potom sa uvidí. No ale najprv by sme niečo mali spraviť s tým Štrombom. Máte ma práve ušie! To je pravda. Tak sa nemáme stojí na autobusovej zástavke s Blankou! No jeho musíme chytiť, ľudkovia! No to aj, tak za ním. Stojte! Zásaj, tady to. A poďme tam, ja vrátím to. A vešte,
Ja nie. Ani ja. Andiamo passare. To ani ja. Ale my sme s ním včera hrali. Ale si hovoril, čo vieš? Ako to všetko treba, Ho nevideli. Nikdy tu u nás nebol. Rodáci. Ale rodáci. Veď sa nič nestalo. Zatiaľ vám